Spisovatelia síce majú bohatý vnútorný život, no navonok sú to často tichí a nenápadní ľudia. To určite nemôžeme povedať o známom slovenskom autorovi Gustávovi Murínovi. V nitrianskom knihkupectve totiž zanietene diskutoval s fanúšikmi o svojich knihách a nie len o nich. V tej Ajove tam sú ľudia nezatvárali auta, nezatvárali domy a také veci, takže... Gustáv Murín napísal takmer 30 kníh, no čitateľov zaujali najmä diela s mafiánskou tematikou. Všetky informácie v nich sú podložené novinovými článkami a policajnými správami. K takejto nevšednej metóde sa dostal náhodou a postupne si získala srdcia mnohých ľudí. Potom sa vlastne ukázalo, že to je vynikajúca metóda, že v podstate takouto metódou sa dá o tom písať čo najviac. Na jednej strane a na druhej strane sa nemusíte obávať teda nejakých následkov. Čo bolo impulzom pre jeho diela? Pretože som mal načítané tieto veci, tak som vedel, že proste ten fenomén nebude dlho trvať. To bude trvať pár rokov, ale raz to skončí. Nás dokumentovať to obdobie, tak ako som v tých návrat do budúcnosti chcel proste zachytiť ten prechod toho jedného systému do druhého, čo je zase unikát. Počas besedy sa však nechcel priveľmi rozprávať na tému organizovaného zločinu. Radšej na osvieženie poskytol poslucháčom rôzne rady aj príhody z vlastného života. Živil som sa tam 3 mesiace práškovými polievkami, môžem povedať, že to je najhoršia dieta na svete. Napriek negatívnej tematike slovenského podsvetia sa beseda s autorom Gustávom Murínom niesla vo veľmi uvoľnenom duchu. Pre žurnál Alžbeta Pavlovičová a Mária Brišová.